A zase sú tu gajari. Natočím troška netradičné video. Tam je kostolná väža. A je polnoc, ale nevidno to. Tam je mesiac. Kde? Tam. Tuto je cesta. Asi to bude mizerná kvalita. Išlo nejaké auto. Škoda, že nevidno na tú kostolnú väžu, že je polnoc. Dobre, a idem vám takéto video natočím, aby ste vedeli, ako to tu vyzerá o polnoci. Dneska som pešo. O polnoci to je veľmi zaujímavé. Tak, to ste ešte nevideli. Ani ja. Som tu nebol o polnoci. A je to bez reflektoru. Zvedavý, kedy ma zbalia policajti. Čo tu robím. Ideme sa poprechádzať. Hen cintorín. A brána je otvorená. No toto. Ja som si myslel, že bude brána zavretá. Lebo večer to zamykajú. Dúfam, že sa spustí nejaký alarm. Tak toto som ešte tak neskoro nebol. Ako vidíte, tak aj sviečky sú zapálené. V niektorých hroboch tu sa svieti v tom smútku. Teda toto je zaujímavé video. Je to celé vysvietené. Večer to mali niekto zhasnúť, tuším. No, teraz by mali chodiť strašidlá a duchovia. Tam sú úrny odložené. No, teda. Ďalej nejdem, lebo by si niekto myslel, že tu kradnem. Ale to som z toho prekvapený, že tá brána je otvorená. Tam ani, neviem, čo tam sú domy. On si dal na ruku takúto reflexnú pásku, aby ma nejaké auto nezrazilo. Teda toto som fakt z tohoto normálne prekvapený, lebo sa to normálne má zamykať. Predsa o 18. hodine. No, letné obdobie do 21. A teraz je polnoc. Ideme pokračovať popri cintoríne. Budeme pozorovať, či tam nejakí duchovia chodia, alebo nejaké strašidlá. Toto bude dosť dlhé video.
budem musieť ísť na chodník na druhú stranu. No niekto nezrazil, však auta nechodia. Už odtiaľto mesiac vidno, ale kostolnú väžu nevidno. Keď pôjde auto, tak pôjdem v druhú stranu. To je cintorín stále. Tam je nejaké výrazné svetlo. Neviem, čo to môže byť. Ide auto. Prejdem na druhú stranu. Toto keď niekto uvidí, takéto video, tak sa bude čudovať, čo som to natočil. Zase na cestu, nič nejde. Nevidím žiadne strašidlo. Taká tmavá ulička. Tam sú nejaké pekné červené svetla. Priblížime kahance. Jak mi to nezvláda. Nezaostruje. Dobre, ideme ďalej. Takže o polnoci na cintoríne ste ešte neboli. Tak som vám urobil takúto exkurziu. Ešte hen tam po bývalej stavebniny budem točiť. Ľudia ešte nespia. Asi nemôžu zaspať, lebo je strašne teplo. To ten areál stavebniny je vysvietený. Nič zaujímavé toto nie je. Ale prejdem až túto ku tým bývalým stavebninám. Ten mi svieti do objektívu. Už sa to skrylo za tým strážnym domčekom. Som zvedavý, čo mi na toto povedia gajarania, že som o polnoci bol na cintoríne. No a toto je Štefániková ulica. Dobre, tuto budem končiť s videom. No, dobrú noc.